Dobrý deň, vítajte pri ďalšom vydaní cestovateľského magazínu Check-in. V štúdiu so mnou sedí aj sprievodkyňa cestovnej kancelárie Satur, pani Lucia Kulfasová. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Spoločne vás teraz zavedieme do kúta Európy, ktorý dýcha históriou, no je zároveň plný prírodných krás. V minulosti učaroval mnohým maliarom. Verím preto, že si získa aj vás. Ide sa do Francúzska. Konkrétne nás čaká Normandia a Bretónsko. Normandia a Bretónsko. Dva regióny ležiace na severozápade Francúzska pri kanáli La Manche. Hlavným centrom Normandie je mesto Caen. Významnými sídlami sú aj Rouen či prístavné mesto Le Havre. Hlavným strediskom Bretónska je zase mesto Rennes. V Normandii aj v Bretónsku žije približne 5% všetkých obyvateľov Francúzska. V oboch regiónoch sa hovorí po francúzsky. Normandia je však aj miestom vzniku normanského jazyka, ktorým hovorí už len pár ľudí. Bretónsko sa zase môže pochváliť bretónčinou, jediným keltským jazykom aktívne používaným v kontinentálnej časti Európy. V súčasnosti ním hovorí asi 200 000 obyvateľov regiónu. No toto sú dva z najkrajších regiónov Francúzska, pani Kulfasová. Čo vás na nich zaujalo najviac? Tak určite asi tá príroda, ktorá je tu taká divoká, taká dramatická a zároveň aj tá história a určite aj tie gurmánske špeciality, ktorým síce oplýva celé Francúzsko, ale predsa len tu je to o čosi ešte také vylepšené. Pri tej histórii by som sa pozastavila na chvíľu. Aký typ dovolenkára si vyberie práve tieto destinácie? Tak určite dovolenkár, ktorý má rád tú históriu, pretože Francúzsko je krajina, ktorá je všade vlastne nejak prešpikovaná tou históriou, ale zároveň aj tí, ktorí milujú práve aj tú históriu, či už je to tá najstaršia história, alebo aj trebárs nedávna ešte z toho obdobia tej druhej svetovej vojny. Začneme návštevu tohto regiónu v meste Rouen, ktorý je známy svojou gotickou katedrálou. Približte nám ju. Áno, takže táto gotická katedrála je takým dejiskom, keďže tu bola známa aj práve tá Johanka z Arku, ktorá tu bola aj uväznená, aj zároveň potom aj upálená. Takže to dejisko tí klienti vlastne aj môžu spoznať, čo je takou akoby vstupnou bránou, keď sa prilietava do Paríža, tak je takou vstupnou bránou, aby klienti nasali tú atmosféru tej Normandie. Ale ešte predtým, ako sa vstúpi do tohto mesta, tak sa urobí krátka zastávka v krásnom meste, ktoré sa nazýva Giverny, a to je známe práve od slávneho francúzskeho maliara Moneta. Je tam nádherná záhrada a práve on sa inšpiroval vo svojich dielach touto záhradou. A sú tam sprístupnené niektoré z jeho diel? Áno, sú tam aj sprístupnené, takže klienti majú možnosť vidieť a porovnať trebárs, ako to vyzerá v tej skutočnosti. Ak by sme si chceli od umenia a histórie oddychnúť troška, tak ktoré pláže nám odporúčate? Tak takou krásnou zastávkou je určite v Normandii časť, ktorá sa nazýva Etretat, kde sa nachádzajú nádherné biele kriedové útesy a tu tie vyhliadky sú skutočne očarujúce, kde majú možnosť vidieť klienti aj to búrlivé pobrežie a to dramatické. Zase záleží podľa toho, v ktorý ten deň sa tam človek ocitne, či je to počas rána, alebo aj pri tom západe slnka, ale určite Etretat je jedno z najkrajších miest na tom pobreží. Potom, ako sa prechádza ďalej to pobrežie, tak sa míňa aj ten slávny normandský most a dá sa prísť až na to také menej známe, alebo možno známe hlavne z toho obdobia druhej svetovej vojny, miesto, kde sa vylodili spojenci. Toto obdobie je poznačené ako Deň D, čo sa teda udialo 6. júna v roku 1944. No a po celej tej pláži sa nachádzajú nejaké tie pamätné miesta, sú tam vlajky, sú tam vlastne vystavené aj múzea, kde si klienti majú možnosť takto pripomenúť aj to obdobie. Potom nachádzajú sa tam cintoríny, v meste Caen sa nachádza aj múzeum vyloďovania. Takže niekedy tu padnú aj slzičky, pretože je to naozaj také spomienkové miesto, ale zas to okolie je skutočne prenádherné, tá príroda, a Francúzi si dali záležať na tom, aby to naozaj veľmi pekne sprístupnili. V Normandii ešte zostaneme, tam sa totiž nachádza jedno z najkrajších miest, ktoré môžeme navštíviť, Mont Saint-Michel.
Čím je výnimočná? Tak určite je to miesto, na ktorom práve toto opatstvo bolo postavené, pretože sa nachádza na ostrove. Nie sú, že to v podstate aj taký poloostrov, pretože je tam urobená tá cesta, ale ja vždycky odporúčam aj klientom, aby to miesto navštívili tak, že tam prejdú pešky a užijú si tie prekrásne výhľady na celé to okolie. Zároveň je rozdiel, kedy to miesto navštívite počas prílivu alebo počas odlivu, pretože celá táto oblasť je známa tým, že ten príliv sem vystúpi pomerne vysoko a tie rozdiely sú 12 až 15 metrov. Keď prídete donútra, tak vás ohromí ten stredovek, takže tak, ako to tu kedysi bolo, možno pred 1000 rokmi, tak je to tu aj dodnes. Sú tam krásne dláždené uličky, môžete výjsť až na samotný ten kláštor, pozrieť si to opáctvo, alebo výjsť až na tú väžu a zasa vám naskytnú prenádherné výhľady. Či už miesto navštívite počas rána, alebo potom pri západe slnka, obidve sú nádherné. Presuňme sa teraz z Normandie do susedného Bretónska. A aký má charakter a čím môže zaujať klienta? Takže kúsok práve od tejto slavnej pevnosti sa nachádza aj pekné mestečko, ktorý je vlastne takým známym prístavom. Je to Saint-Malo. A klienti tu majú možnosť sa zase vcítiť aj do tej histórie takého námorníctva, pretože odtiaľ to pochádza aj slávny kapitán, ktorý objavil aj Kanadu v 16. storočí. Je to Cartier. A zase v tom meste sa vo veľkom obchodovalo, kedy si sem dovážalo víno, dokonca z Alžírska, potom sem dovážali koreniny z Indie, neskôr otrokov, takže bolo takým veľmi rušným miestom. V období tej druhej svetovej vojny bolo mesto zbombardované, ale Francúzom nedovolila ich hrdosť, aby to miesto takto ľahlo popolom, pretože asi 80% tohto mesta bolo zničeného, takže oni všetky tie ruiny očíslovali a potom ich na novo poskladali. Takže aj to je taká zvláštnosť toho miesta, že klienti ho majú možnosť vidieť tak na novo postavené. Čo sa dá ešte v rámci Bretónska vidieť? Tak ešte určite za mňa, aspoň sa pozrieť na to pobrežie, treba s tým, že sa navštíví aj veľmi pekný ostrov Bréhat. Kúsok je len od tej pevniny, takže dá sa tam presúvať iba pešky a sú tam aj veľmi pekné chodníky a ďalších vlastne množstvo ostrovov, ktoré majú klienti možnosť vidieť. Takže tá krajina je tam týmto takáto čarovná. A potom ešte priamo na tej pevnine určite by som navštívila také tie stredoveké historické mestečká ako La Cronane, kde sa natáčal film aj Traja mušketieri, ten je veľmi známy, takže zase aj tí klienti sa prenesú aj do takej inej atmosféry toho Francúzska. A potom ešte Bretónsko je známe aj tým, že sa tu nachádzajú také tie megalitické stavby, ktoré tu boli pravdepodobne postavené asi okolo roku 5000 až 3000 pred našim letopočtom. A civilizáciou, o ktorej vieme veľmi málo, pravdepodobne vlastne tieto monolity slúžili ako nejaké kultové miesta alebo aj nejaké pohrebiská. Je ich tu dnes asi okolo 4000, ale zase sú dotvárané v tej nádhernej prírode toho Bretónska. Dajte nám ešte tip, že čo by sme mohli ochutnať práve v týchto regiónoch? Tak región vyniká práve takými palacinkami, tie sú všade známe, či už ich ochutnáte na sladko alebo aj na slano. Potom ďalšími špecialitami sú samozrejme ryby alebo ústrice, také tie slávky, ktoré sa varia vo vode, kde je petržlenová vňať, kde je cesnak a jedia sa s takým čerstvým chlebom, to je výborné. Potom trebárs grillovaná ryba na takej horčicovej omáčke, tá je takou špecialitou. Čo sa týka vín, tak francúzske je síce povestné vínami, ale toto je región, kde sa to víno vlastne nevyrába, pretože sa tu nenachádzajú ani vinné révy. Jedine, čo sa tu pestuje, tak to sú jablčko, takže treba ochutnať určite aj ten cider. Alebo camembert, to je zase vynikajúci syr práve z tejto oblasti. No tak asi sme vám spravili aj chuť na bretónske dobré palacinky. Návšteva týchto jedinečných regiónov Francúzska sa nám ale pomaly kráti. Pani Kulfasová, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste nás sem zobrali. A vám ďakujem, že ste sa na túto cestu vydali spolu s Checkinom. Dúfam, že ste si to užili rovnako ako my. O týždeň si to môžeme zopakovať. Vyberieme sa totiž do ďalšej zaujímavej destinácie a vy môžete byť opäť pri tom. Dovtedy sa majte krásne. Dovidenia.